Koľko ľudí vyhadzuje zbytočný chlieb? Zbytočný. Pre mňa nie je zbytočný, lebo viete ho použiť na viacero spôsobov. Viete urobiť žemľovku, chleba vo vajíčku, alebo toasty, paniny. Takže zbytočne nevyhadzujte chlieb. A prineste ho do belej, lebo máme zajace. A potrebujeme pašteky. Moja mama rada zajace. Takže čo? No. Toto by už mohlo byť. Dáš mi servítku, prosím? Díky. Mám sem tam zlatého frajera, keď chce za kľudne. Dobrú správu. Ideme do Európy. Dneska sa nachádzame v Banskej Bystrici, lebo Máme viacero nehnuteľností po Slovensku. Lebo sme mali ísť do Viedne a do Bratislavy. Či nám dá čo tlačiť, je z toho hovno. Vyšlo to. No, to zle. Chápeš? Tu je moja obľúbená kaviareň. Takže, najprv ideme na vecko, lebo mám problém s močovým mechúrom a vždycky, keď idem do Európy, proste potrebujem šťať a potom sa neviem sústrediť na nakupovanie, takže potom. 1 hour later. Six hours later. Už je večer, po celom dni. Boli sme v Európe, pila som si nové topánky takou mašličkou. Kúpila som čistiace prostriedky, sprecháče. Ideme ovonieť relax. Neviem, či to vonie jak relax. Chcela som to, že som ešte upratovala, varila som a ešte som bola aj cvičiť spev. A momentálne je 7 hodín večer a idem robiť banana bread. To si môžeme natočiť niekedy inokedy. Takže daj odber, keď chceš vidieť banana bread. Mám zapchaté mandle, mám zapchatý nos. Vyplachovala som si nos morskou soľou. Prvý krok je kúpiť si kávičku, takúto, ale je aj plastová. Dáš si tam vodu, dáš si tam jednu lyžičku soli, vopcháš si to do nosnej dierky a takto sa prehneš a čakáš. No a potom ti to tečie z jednej dierky, z druhej dierky a potom sa cítiš fresh. Odoberajte ma, lajkujte, sledujte ma na Instagrame Lidka Igelitka, na TikToku, všade, kde sa len dá. Budete vidieť nič. Potom pôjdeme spať. Aj ty choď. Som úžasná. Dobre, už stačí. Už to.